Vítame vás pri sledovaní našej hudobno-folklórnej súťažno-zábavnej relácie. Zahrajte mi takúto. Budú nám hrať, spievať a rozprávať členovia folklórneho súboru z Veľkej Mane. A ľudová hudba pod vedením Jindra Vídenského. Dnešná relácia je venovaná tradíciám a zvykom zo stredného Požitavia. Vedúcou folklórnej skupiny Dolina z Mane je pani Mária Bednárová. Pani Bednárová, čo by ste nám o svojej skupine povedali? Naša folklórna skupina vznikla v roku 1986. A to nie náhodne. Je pokračovateľkou detského folklórneho súboru Dolinka, ktorý účinkuje už vyše 30 rokov. Ale folklórne tradície našej obce siahajú do nepamäti. Svedčia o tom záznamy v miestnej ľudovej kronike a rozprávania našich starých materí. Vo svojej činnosti čerpáme zvyky a obyčaje z našej obce. Máte krásne kroje. Odkiaľže sú? Tak tieto naše kroje sú z Mane. Šijeme si ich sami. Ale trošku je to zložitejšie s tými krojmi. Na každú príležitosť sa používali iné kroje, tak aj naša skupina má dosť rôznych krojov. Vystupujete často? Teraz je to skutočne veľmi často. Predtým to bolo iba náhodne. Vystupovali sme na rôznych kultúrnych slávnostiach. Môžem spomenúť hlavne požitavské folklórne slávnosti, ktoré sa každoročne konajú u nás v Mani. Niekoľkokrát sme vystupovali na Mijave, na Medzinárodnom folklórnom festivale v Strážnici. Vystupovali sme aj v Ríme pri odovzdávaní ceny Štefana Mojzesa nášmu rodákovi monsignorovi Dominikovi Hrušovskému. A musím spomenúť, že každoročne vystupujeme aj na Dňoch kresťanov koliet Slovenska v Chrenovci. Ste dobrí speváci, vraj aj dobrí herci. Ako je to s muzikou? Tak s muzikou je to trošku zložitejšie. Doteraz, aj teraz nás doprevádza na harmonike náš harmonikár Pálko Trstiansky a ľudová hudba Jindru Vídenského. Ktoré manianské zvyky a tradície ste doteraz spracovali? Sú to skoro všetky zvyky a obyčaje viažúce sa na jednotlivé ročné obdobia. Začnem jarou. Je to topenie, vynášanie moreny, spievanie kvetnej nedele, zbieranie zeliniek, sušenie, kosenie sena, žatva, dožinky, priatky a všetky zvyky viažúce sa na Vianoce, a to na Ondreja, na Luciu a spievanie koliet. Mnohé sa zachovali aj doteraz. A čo máte pripravené na dnes? Je to ukážka z Reglundského pásma. Nech sa páči.
Ale treba, dáva sa na známosť. Že? Poprvé, regrunti oznamujú všetkým dievkám, že regruntská muzika bude večer v Lebskom dvore. Po druhé, regrunti, ktorí boli na asentírke, Boli sme. Aj ty si bol. a dostali behivo, Máme. zajtra ráno majú spoločný odchod vozom. Od Jochla. Po tretie, ženy, aj pre vás je tu voláčo, ženy. Ženy, po tretie, ženy, ktoré sa do obeda odbavili bumburdí a majú zarastenú kukuricu. Nech prídu na próbu, taká ich tam skupinár. Jaj, ženy moje, tento polgár sa nikdy nenaučí poriadne čítať s ním. No, ale čo on za to môže, že mu tam čiarku zabudli napísať? Hlavná vec, že vieme, kde máme ísť. Večer na muziku a ráno na próbu. Poďme sa pripraviť. Keď som rukoval. A čo keď ich tam zabijú? Akurát do tvojich budú triafať, už sa len neboj. Katka, Čo moja? vieš, čo ti poviem? Čo? Kacín Jano nejde za vojáka. Ale prečo? Nuž prečo, lebo ho vykúpili. Nuž tá ti tým vojenskom pánom zaniesla. Pol brava. Ale veď ja som videla, že na tragači volá čo tíska. Ženy moje, práva chovala, ale jak prišla k tomu tragaču, To by aj mňa zaujímalo. no, Jennú jalovicu. 50 litrov vína. 50 litrov. Ešte aj 100 korún. Kde to aj vzala? No my sme si s mojím starým takto pomysleli. Brava zjeme. Víno vypijeme. Jalovicu predáme. Peniaze dám do štrípky. A 2 roky vydrží. Veď už toľko nemá.
Prvá písomná zmienka o obci Veľká Maňa je z roku 1239. Najskôr patrila hradu Hlohovec, potom panstvu Vielenci a napokon Maňajovcom. V 17. storočí patrila hradu Paulínov a v 18. storočí panstvu vo Veľkej Mani. V obci je neskoro barokový rímskokatolický kostol a takisto neskoro barokový kaštiel z polovice 18. storočia. Obyvatelia sa zaoberali poľnohospodárstvom, ľudová kultúra bola typicky roľnícka, to znamená, že aj piesne a zvyky boli v tomto duchu. Samozrejme aj architektúra. Môžeme to dokladovať tým, že domy boli vykladané hlinou. Starobilým tanečným prejavom sú dievčenské chorovody, ktorým v Mani hovorili garazdička. Ľudovú hudbu vedie pán Jindro Vídenský. Prečo práve požitavský folklór, vy taký milovník gemerského folklóru? Tak kokáva je kokáva, ale keď som počul a videl Maňanov, tak teda ma to chytilo za srdce a sme si povedali, že ideme spoločne do toho. Čo nám zahráte? Čo zahrajeme? No, hádam čardáš, nie? Tak čardáš.
novej módy. Prišlo k rieke smutne stálo, bielý ručník vyšívalo. Prišlo k rieke smutne stálo, bielý ručník vyšívalo. Mladý prievozník ju víta, kdeže ide sa jej pýta. Išla by ja na jahody, ale neviem cez tie brody. Išla by ja na jahody, ale neviem cez tie brody. Keby sa ja brodom brala, šaty by si zamačala. Prievoz nemám čím zaplatiť, musím sa ja domov vrátiť. Prievoz nemám čím zaplatiť, musím sa ja domov vrátiť. Najväčšou spoločenskou udalosťou bola v minulosti svadba. I na Požitaví ešte donedávna trvala viac dní. Zaujímalo by ma, aké veselé a pestré boli máňanské zvyky na druhý deň po sobáši. Pani Melania Vašeková si na tradičnú svadbu pamätá. Čo sa dialo na druhý deň? No už to vám je tak. Na Máni veselie trvalo 3 dni. V piatok sa na svadbu nosilo, sobotu bol sobáš, a nedeľu bolo na druhý deň po veselí. A ešte aj pondelok bol taký veselanský deň, to sa chodili prachty prať. To chodili susedi, známi, kamarádi a tak. Nož a čo bolo také najzaujímavejšie, bolo to, že svadobčani si ešte ani hádam dobre nezašli domov a už sa vrátili naspäť a prišli pod okna mladomáželom a začali spievať žartovné pesničky. A ja vám poviem, že ja si na moju svadbu tak pamätám, jak keby to bolo včera. Len čo sme si láhli, to bolo tak, že u nás vo dvore nás bývalo 5 vo dvore. Tam bolo 25 ľudí, aj 30. No ale všetci boli na veselí, tak my sme si museli izby vypratať, tam sme mali veselie a museli sme spať ísť s tým dvorským. A uložili nás do prednej izby, jak sa patrí. A len čo sme si oči zavreli, už počujem, jak Milanka, jak si spala, hej, či ťa blžka neštípala. A to krsná mať s tetkou. Čo nám nedáte pokoj, však sa nám ešte ani oči nedajú otvoriť. Už ale veru sme museli stať, lebo už na dvore boli veselani. A chlapi ešte nie vytriezení po čerajšku a už si pýtali zase piť. Jak sa hovorí, klin sa klinom vyráža. Tak sme im naliali. A potom u nás bol taký zvyk, že mladá nevesta dávala čepené u mladého zaťa a potom prišiel celý sprievod u mladej neveste a čepené dávali aj tam. A tedy boli poobliekané za maškary, za cigáňov. A to vám bolo veselosti, veselosti. A na veselí sa najviac spievalo. Takže vravíte, že na svadbe sa hlavne spievalo. Hlavne. A ja som veľmi ľúbila chodiť na veselie, lebo to bolo moje, ja som spievala od večera do rána. A nesmela chýbať pesnička. Čože je to za skleničku pri tej veľkej malička, tá veľká to je samec a tá malá samička. No čo, Anička, jak si spala? Ťa božka neštípala? Ale krstný Japo. Ale dievka moja, len sa toľko nečervenaj. A ja som sa volá, kedy vydávala a štípala celú noc jak besná. Prádáko. Veru tak? Anička, jak si spala, hej, či ťa božka neštípala, hej, či ťa božka neštípala.
Však ani nemá do naliať, ja neviem, čo je to za veselie. Ale piť sa bude a fajnové čepené. Nož ale čo si ty, mladá nevesta, aby si ty čepené lievala? Nie som mladá nevesta, ale som krsná mať. Jaj, tedy môžem. A najprv mladencov počastujem. No, opoštuj. Či mu neuškodí. No ale hádam, nie. Sa mu ruky trasú. No? Á, tetka, ale píše. No, fajnová domáca. No, Starky, poď, aby si nepovedal, že na teba som si myslela, že mi ani nenaleje. No ešte, to na jako by to bolo, na druhý deň. No, poriadne. Len si daj. Na zdravičko. Ale veď to je voda! No a čo si myslel, že dneska ti zas budem pálené nalievať? No, a čo si zaspievaj? Pálené vínečko, borovíčka. No, ja to tak A vieš, že ti zaspievam, ale takúto. 7 tých radostí. 7 tých radostí, žena opila. Pojdeme sa vyzvedať, kde sa napila. U Promera prvý raz a u Jochla druhý raz. Išla vedľa Bugáňa, vypila si zas. Vypila si trošičku, 5-litrovú flaštičku. Poľarku sa bávala, na pálené volala. Pálené, pálené, buď pochválené. Pálené, pálené, 7 razy varené. Cez podnie sedené. Pálené, pálené, buď pochválené. Dáva sa na známosť širokej verejnosti, že do našej dediny prišli holiči až zo Švýcary. Kto sa ste dať doholiť, nech sa zverí do ich rúk. No, kedy sa to Máme tu, tomu som naslúbia, ale... Na brús, poriadne, No už hádam je. Ešte není dobre ostrá. Tetka! No, už začnite. Tetka! Čo, Pálček? A odkiaľ máte tú britvu? Jaj, môj zlatý, to je Švýcar britva. Švýcar britva. Ostrá. Tetka! Ale sa hlucha jak poleno. Tetka! Čo chceš, keď robím, tak ma nedžugaj. A bere! Tetka, bere! Bere, ale nie všetko. Nebudeš ho? Tetka! Čo chceš zas? A neháva! Neháva, ale nie všetko. No, poriadne, Hotovo zrkadlo. A či do toho benátskeho zrkadla sa dobre ošaj, no? Dobrý. A počkaj, na pomádru, aby sme nezabudli. No a Čilke, ste nás takto pekne oholili, my vás pekne podkujeme. Kováč, lebo ma opáč, podkuj ma. A keď to nevieš a nerozumieš, Vyprobúvaj. No, probujte. Mladšiu väznike, A chcem mladšiu, kde je?
Teraz je na rade naša súťaž. Hor sa do nej. Ale najskôr si zopakujeme súťažné otázky z minulej relácie. Tá prvá znela, čo to je legátka? Správna odpoveď, je to stolička. Druhá otázka, Pán Boh odjal riedku plachtu. Správna odpoveď, zle sa oženil, zobral si chudobnú ženu. A môžeme ísť žrebovať kazety z hudobného vydavateľstva Akcent, a to kazety Ľudová hudba Juraja Pecníka, Fujaristi a Odkazujem domov Jan Gonda získavajú prví dvaja výhercovia. Poprosím pani predsedničku Matice slovenskej obce Máňa, aby vyžrebovala prvých dvoch výhercov. Prvým výhercom sa stáva Peter Cavar z Hnúšte, druhým výhercom sa stáva pani Bojkovská Božena Vinosady. Blahoželáme. CD-čko z hudobného vydavateľstva Akcent v Bystrici v mestečku získava jeden výherca. Poprosím pána starostu obce Máňa, pána Trungela, aby vyžreboval výhercu a stáva sa ním Anna Hermanová Trebatice. Ďalšie CD-čko moje najmilšie Jan Ambros z hudobného vydavateľstva Akcent získava výherca. Poprosím ťa, Tonko, vyžrebuj jedného výhercu. Získava toto CD-čko pán Jan Kolár z Bratislavy. No a pán Miroslav Dudík venoval do našej relácie cenu, a to CD-čko Muzikanti Kemu hráte, hrá ľudová hudba Miroslava Dudíka, a kazetku Rúža som ja Rúža spieva Katka Hološková. No a ja môžem vyžrebovať výhercu, ktorý získa tieto CD-čko a túto kazetku. Je to pani Anna Jankovíchová, Veľký Krčíš. A ja ešte vyžrebujem dvoch, ktorí získavajú knižku Spieva Janka Guzová. Momentíček. A je to Silvia Velecká z Trenčína. A ešte jeden šťastlivec. Je to Danka Rezetová, Hrachovište. No, výhercom blahoželáme a poďme na nové súťažné otázky. Prvá otázka znie, kto je Pógar? Opakujem, kto je Pógar? Druhú otázku, pán starosta. Druhá otázka znie, kto tancuje na Máni Garazdičku? Opakujem, kto tancuje na Máni Garazdičku? Ak ste našu reláciu pozorne sledovali, určite ľahko odpoviete na naše otázky. Ale pozor, aby ste sa pritom nepovadili ako maňanské ženy na zábave. Ľudová hudba Jindra Vídenského, folklórna skupina Dolina z Máne a ich Pásmo škriepky. Čo to není pravda, že tvoj Janko je soplavý? A tvoja jaká krásavica, reše to jedno neočesané. Čo si to povedala, ty lakomnica jedna lakomná? Od samej lakomnosti mu ani na ručníček nedáš. Však by za korunu aj švuce z leštinu prehnala. Ty si len pred svojím prahom zametaj. Veď si máš čo. Veru mám, ja mám môj prach aj vykalúvaný, ale ty si tam pozri, tie tvoje husačince. Však husačince? To je svatá pravda, že mám husačince. Veď ja mám aj šarák husí. Ale ty nemáš nič. U teba je čistota
Hádam sa, len nerozvadíte za také ledačiny. Zavri tejto papulu, veď tu na mňa vykrikuje, jak by som jej kraviarka bol. Ale mne zavre tebe, však to tebe tu chlebáre nenažajú. Ale už by mohlo byť k tomu dosť. Viete čo? Radšej si zaspievajme a zatancujme. Múdro! To máš pravdu. Ten maňanský kaštiel. Maňanský kaštiel na peknej noci. Teče z neho voda, bílej kotu píne. Píne za lesy, navila piežesy. Tu som milý, tu som, dávam kotu kúsom. Píne za lesy, navila piežesy. Tu som milý, tu som, dávam kotu kúsom. Dávam kotu kúsom, a čičkom nárom. Teba ma milá, stal som sa žandárom. Dávam kotu kúsom, a čičkom nárom. Teba ma milá, stal som sa žandárom. Naša relácia sa pomaly chýli ku koncu. Lúčia sa s vami folklórna skupina Dolina z Mane, Ľudová hudba Jindra Vídenského Karinka Olasová a Tonko Gajdoš. Dovidenia. Čo sa